Ja si myslím, že šport momentálne má tak širokú agendu. Máme tu mládež, máme tu vrcholový šport, máme tu reprezentáciu, proste všetko, že pozícia štátneho tajomníka bola nevyhnutná, hovoril sa o nej už dlho. A som veľmi rada, že vznikla práve teraz a že môžeme si povedať, že máme konečne toho partnera pre vládu, ktorý bude zodpovedný za šport, ktorý bude dohliadať na to, aby tá agenda športová bola pod jednou strechou a aby bola riadená. Ja Jožka Genciho poznám nielen ako vynikajúceho športovca, ktorý bol nesmierne náročný na seba a na svojich ľudí, aby boli profesionálni, aby robili svoju robotu dobre, ale poznám ho aj ako človeka, ktorý si plní svoje záväzky a plní si svoju prácu. Čiže je to športový riaditeľ na Dukle, ktorý, myslím si, že bol vo vynikajúcom vzťahu so športovcami a ktorý robil všetko preto, aby športovci mali najlepšie podmienky. To znamená, že z môjho pohľadu verím, že tá pozícia štátneho tajomníka pre šport je v správnych rukách a Jožko má šancu dokázať, že je to šikovný a schopný manažér a pevne dúfam, že to, čo robil vo svojich starších pozíciách, dokáže urobiť aj teraz pre dobro športu. Tak ten vznik novej funkcie tajomníka pre šport je celku potešivý, že by mohol šport dostať ako takú priamšiu väzbu na štátne orgány a že je vidieť, že by mohol mať ako väčšiu váhu ten šport. Na druhú stranu si neviem dobre predstaviť, aké kompetencie mu boli z hora alebo teda z vlády vymedzené a neviem ani, aké kompetencie bude mať od ostatných športov, čo všetko bude mať na starosti alebo čo má vybavovať. Samozrejme, športy, pokiaľ budú spolupracovať a on bude naozaj zastupovať ich záujem, by to mohlo byť ako veľké plus. Tak ja si myslím, že to je úžasná príležitosť, že konečne medzi športovcov máme tajomníka, že bude rozhodovať o veciach, ktoré sa priamo týkajú športovcov. A som rád, že to je Jožko Genci, ktorý má naozaj úžasné skúsenosti s týmto, pretože jednak bol mimoriadne dlho slovenským olympijským reprezentantom, ale je to človek, ktorý je slušný a ktorý podľa mňa je právom tam má byť ako dobrý diplomat a reprezentant. Ja musím povedať, že pre slovenský šport to je podľa mňa a podľa slovenskej zúzadanej veľmi dobrá správa, že konečne šport má oficiálne zastúpenie ako v podobe štátneho tajomníka. Na ministerstve školstva veríme, že toto je začiatok istej cesty, ktorá sa bude končiť samostatným ministerstvom športu a cestovného ruchu, tak ako v európskych krajinách tradičných alebo aj tých nových má šport všade ministerstvo, buď v spojitosti ako ministerstvo športu a kultúry, alebo ministerstvo športu a cestovného ruchu, alebo v niektorých krajinách ako úplne samostatné ministerstvo, lebo šport je naozaj tak veľká oblasť a tak široká, že si takýto samostatný úrad určite zaslúži. Takže ja musím povedať veľká radosť. Takisto veľká radosť je, že Jozef Genci bude tým prvým historicky, kto bude v takomto úrade sedieť. Je to symbol, v podstate veľmi úspešný olympionik, jeden z najúspešnejších slovenských olympionikov. A v podstate Jožko Genci ako človek je takisto zárukou, že ten úrad bude naozaj dobre vedený a že bude dobre reprezentovať celý slovenský šport.